máme z čoho vyberať. A dneska máme také zvláštne čísla, je to 17. ročník a v tomto dosť voľnom a slávnostnom období, kde veľa ľudí čerpá voľno, sa nám prihlásilo 17 súťažiacich. Takže na 17. ročníku máme 17 súťažiacich, ktorí sa snažili uvariť čo najlepší guláš. Podarilo sa to daktorým viac, daktorým menej, ale môžem povedať, že všetci pristupovali veľmi zodpovedne, využívali veľmi kvalitné suroviny, či už to bolo z dobrého chovu hovädzie mäsko alebo divinu, o ktorej vieme, že je veľmi zdravá, chutná, je tam čistota prírody, takže tie guláše boli dobré, aj chutné. Bola kontrolovaná čistota prípravy, celej práce, potom technologické postupy, ktoré treba dodržiavať, či už sa jedná o rôznorodosť použitých surovín, ale určité postupy by mali byť zachované, ale hlavne ten výsledok, aby dobrý guláš mal aj farebnosť, nejakú konzistenciu, aby to nebolo riedke ako gulášová polievka, keď máme guláš, a zase aby to nebolo husté ako nejaká kaša. Kotlikový guláš varím už vyše 20 rokov, je to moja vášeň alebo záľuba a tajomstvo, najhlavnejšie tajomstvo, čo je variť ho s láskou a so srdcom. Originalita je veľmi dôležitá a mali sme tu je to mäsová časť aj nemesová, pán sa predviedol s držkami a tak ten guláš bol zaujímavý chuťou, tou konzistenciou, že porota ho zjedla celý. A keď sa môžem opýtať, že či tým držkám chutil guláš? Áno, tie držky si dali, tie držky do držky. Som varil dneska jelení guláš z mladej jelenice a moje tajomstvo je tam dávať čerstvé huby a čerstvý borievku alebo jalovec. Tá dodá špecifickú chuť, ktorá tá divina musí mať. A ešte tam dávam štamperlík koniaku namiesto červeného vína. Dnes pre nás ako tak výnimočne špeciálny medvedí guláš, takzvaný domáci medvedí guláš. Je to z domáceho medveďa, ktorý je chovaný na domácej stráve, takzvaný kontajnerový domáci medvedí guláš. Je to svojím spôsobom aj riešenie pre Vysoké Tatry, riešenie problému s medveďmi, že ľudia, varte si domáci guláš domácich medveďov? No myslím si, že ako ten povolený ostrel bol, je to chytené tak, že, alebo teda vzaté za uši, jak sa hovorí, za medvedie, že tých domácich medveďov je už veľa, museli sme jedného picnúť a si myslím, že z tej domácej stravy, ktoré sú v tých kontajneroch, tak sa nám podaril fantastický guláš, lebo ten medvedík je naozaj chutný. Takže vás ideme dekorovať. Počkaj tu, foťme. Diplom, krása. Ešte raz foťte. Ďakujeme veľmi pekne. Drž sa, ocka. Počkaj. Nech sa páči. A tu sú špeciálne ceny. Ďakujem. Takže zlato dáme.